A čo takto zavítať na KVP? Na sídlisko, z ktorého do mesta nie sú zápchy, má aktívne komunity a bohatú občiansku vybavenosť. Štvorizbový byt na Stierovej ulici vám ponúka Ladislav Pustaj. Pri nedávnej rekonštrukcii sa myslelo aj na pohodu, aby vám doma bolo v každom ročnom období dobre a príjemne, a preto sa v byte nachádzajú 3 klimatizačné jednotky. Milovníkov poriadku určite potešia vstavané skrine a aj kuchynská linka až po strop. WC je samostatné a mnohí si budú pochvaľovať aj kúpeľňu s vaňou. K tomu lodžia, viac ako 82 metrov štvorcových priestoru na bývanie, aj pivnica. Budem rád, keď sa mi ozvete, vezmem vás sem na obliadku a zažijete tento byt na vlastnej koži.